Ahoj, ja vás vítam u ďalšieho tutoriálu. Dneska si ideme natočiť tutoriál, ako si zmeniť ikonku hry ľudia. Takže ako môžete vidieť, ja už mám aj zmenené ikonky hry. Napríklad Roblox bolo modré a teraz mám čierne. Aj toto Mr. Midnight Evil na ľudia. Dokonca aj GPT. Takže keď sa vám takto videa budú, alebo tutoriály páči, zabudnite mi dať like a odber. A samozrejme, táto tapeta nemá nikoho uraziť. Ja som si ju iba tak nastavil, lebo mi prišla cool, takže nemá nikoho uraziť. Takže poďme na to. Ako prvé, čo musíte kliknúť, je na túto aplikáciu je obchod Play. Keď sme na ňu klikli, kliknite dole, čo je na tento vyhľadať. Potom klikneme sem na hľadať aplikácie. Potom, keď sme sem prišli, tak napíšeme takto Shortcut. Keď sme to napísali, klikneme na túto aplikáciu. Tak keď sme klikli na ňu ľudia, tak potom si ju len musíte nainštalovať ľudia. Tak zatiaľ, keď sa vám to nainštalovalo, tak klikneme na otvoriť. Keď sme na to klikli ľudia, tak dáme takto apps. No a tu si vyberiete, aké aplikácie chcete zmeniť ikonku. Ja dám napríklad, ja neviem, tak treba dám Happy Mode. Toto, môžete si hociakú. Keď sme na to klikli, tak si dáme takto ikon. Môžete si aj aplikáciu takto zväčšiť aj zmenšiť. No a môžete si aj zmeniť meno aplikácie ľudia, čože je tuto. Teda, prepáčte, to je tuto. No a potom dáme takto Gallery Image. Keď sme na to klikli, tak tu máte fotky vaše z galérie, hociaké, čo tam máte. Teraz si vyberte, ja dám napríklad, ja neviem, tam treba túto Brawl Stars. Keď to máme, tak si môžete nastaviť, ako to chcete. No a keď to máte, dáme takto Done. Potom dáme zase Done. A potom dáme Create Shortcut. A potom dáme pridať. No a potom vám ukázala, aplikácia Happy Mode bola aktualizovaná. Takže Happy Mode máme tuto dole, ako môžete si všimnúť. Že klikneme na to a